meine den akrobatisch gut zu können. Ich habe da eine andere Aussage, die ich habe. Я спрятался где-то крепко, летало, что вы можете обвивать и на статистике указках после днешнего первого дня международных летецких дней Словак International Airfest 2013. Нет. Ako sa nám lietadlo pripravuje k úzletu, máte možnosť na veľkoplošných obrazovkách vidieť takticko-technické údaje o tomto lietadle. No. Pre nás je zaujímavé to, že Gripen je viacúčelovým bojovým lietadlom novej generácie a teda okrem vzdušných síl armády Českej republiky ho majú vo svojej výzbroji. Ktorý má 4 roky, otec sa volá Robo, mama je Marcela a starší brat Samko. Pochádzajú do Spišskej Novej Vsi, tak poprosím rodičov, ktorí sa tu s ním nachádzajú, aby prišli do Red Bull stánku, ktorý sa nachádza vedľa nášho komentátorského stanovišťa, keď sa pozriete smerom na Banskú Bystricu. Aj môj otec sa volá Robo, tak už som sa začal tak ošívať, že si sa nemám spýtať na nejakých ďalších potomkov, ale pokračujeme ďalej a lietadlo JAS 39 Gripen vzdušné sily armády Českej republiky. Merať ale pri takomto nadatom sniatom stroji taká to rýchlosť. Myslím, že si zaslúži uznanie a váš obdiv. Ďakujeme za vystúpenie pilotovi vzdušných síl armády Českej republiky v krásnom lietadle JAS 39 Gripen. Sehr schön.